je kameň. Môžeš ho tak dole ťahať. Koľko to ja mám dať? A ja mám, počkej, to si ty, alebo... Neviem. Ja mám tiež? A Majky žutia to nejsem ja. Majky som není hajdo. Ja mám rybu, počkaj. Majky, ja mám rybu? Jaď. Nejde ma istá? Ne. Dodo, počkaj, tu máš telefon. To mám natáčať to? Už sa to natáča. Hej. No, 2 ryby naraz, len Dodo 2 ujebal. To je Majkysova. Tak ja som s ňou radšej kúkal. Áno, aj pol hodinu radšej. Zelenáči z krásne konečne z Petržalky majú ryby. Mestskí chlapci. Tu sa vyhodila jedna. No. Ty to nemáš ďaleko, Majkys, máš? Nemám, ja som to mal tu dole. Ja som mal túto práve fiči hodenú. Ty koko. Komu to podobrať Dodo potom? Nie no. Ty kokos. Aj toto nejak ťahá. To sú hysterické ryby. Lebo oni vedia, že my sme prefíkani. Tenkam mu to ide. Majky, chápem. Chápem. Ja nechcem, aby to išlo hen tam. Koľko doma furt? Nevadí. On nemôže celý život takto. Teraz ešte nech zaberajem, nie? A môžeme ísť domov. Ty kokos, hajdo, ja som zvedavý na to tvoje setera. Však on ti skoro ulicu jebol do vody ináč. Dodo, ty ťa priprav na vyťahovanie. Dobre, však ja som. Ešte nevidím. Lebo máš čas. Áno? Teraz zás chytil druhý dých. Nemáme to istého. Ne. Ne, veď ja som hen, kde som ja. Poď už. Ne, už som vo svojej uličky. Áno? Ale to som mal záber, že neviem. To je jedno už, ne? No už keď budem záber na tretí, to už bude blbé. To Dodo potom. Hen, To sme my už, to sme my. To je jak, to si ty. konkrétne. Ma to mrzí. No hen, kde som ja, vyšiel na tu jedno. Hen, pozri, čečko, ježi. Toto je Majkys, ale... To som ja. Ale či je to kapor alebo on? No ja to pauzu dám.